Je to veľmi ťažké si predstaviť, že si sadneme za stôl s Matovičom, ktorý nosil Ficovi po vražde Kuciaka pred tom truhli šibenice. Ale ak by si to želal Robert Fico, tak tam pôjdeme. Čím je človek väčšia prostitútka, čím je väčší lotor, tým je to väčšia celebrita. Nemyslím si však, že okrúhly stôl dnes vyrieši problém, ktorý je v spoločnosti. Americká! Ten problém je dlhodobý, tiahne sa od čias vraždy Kuciaka. Musíme dať dole prezidentku. A sú tu politici, ktorí tancom na jeho hrobe vyrastli. Nenechajme si zobrať pravdu o Kuciakovi. A my raz povieme, kto Kuciaka zabil. A budú všetci šokovaní, kto Kuciaka zabil. Firma Midas Investment ručí za úver, hej? Áno. Ja mám s firmou Midas Investment. No vystupovala vo viacerých ďalších vašich kauzách, o ktorých vy hovoríte, že s tým nič nemáte, ale dajme tomu vyskytla sa aj pri... Vyskytla sa napríklad aj pri kauze VLTN, ja nemám teraz všetko pred očami. Ja nechcem, ani som sa nikdy nesnažil, aby náš spor bol osobný. Ja som písal o vašom podnikaní a pochybnosti s ním. Proti vám ako osobe, áno? Nie, pán Fischer, vy ste veľmi osobný, ste jeden zlý človek, ktorého niekto úkoluje. A verte mi, že dojdem na to, kto to úkoluje. Nemáte pravdu v ničom, ale... No, mám, pán. Tak ako vy nemáte pravdu v ničom, viete, tak ja si myslím, že mám. Ale môžete si byť istí, že začnem sa vám osobne, pán Kuciak, špeciálne venovať. A to je výhražka? Nie, prečo? No ja neviem, prečo to hovoríte. No, lebo vám to hovorím, pokojne vám to hovorím, začnem sa venovať špeciálne. Vám, vašej osobe, vašej matke, vášmu otcovi a vašim súrodencom. Viete, kto zaťahuje do takýchto sporov rodinu? Netreba zabudnúť, že po vražde Kuciaka musel Robert Fico padnúť. A Robert Kaliňák. Vy ste niekedy vyskúšali drogy? Nie. Ale no, na tlačovečke treba chodiť do práce? Nie. Čiže je možné očakávať vašu demisiu dovtedy? Rektor, moja stolička je naozaj nepodstatná. SNS stála vtedy pri Smere a súhlasili sme, aby premiérom bol Peter Pellegrini. Budem sa snažiť byť stručný, ale aj keď som nesúhlasil, tak si vážim ako politikov a možno s náznakom akých takých štátnikov, tak to bol napríklad premiér Mikuláš Dzurinda. Nespravili politici, tak by ostatní povedali, do nás to chcú napíchať a sami si nedajú. Nie je to tak, že spravíte to zlé, nespravíte to zlé? Ako kedy? Ja si myslím, že pani prezidentka to urobila veľmi fajn. Ona je najdôveryhodnejší človek v štáte. Aby sme ako odchádzajúci a nastupujúci najvyšší ústavní činitelia spoločne odsúdili tento zločin voči človeku, ktorý je zároveň aj ťažkým zločinom voči našej demokracii. A pokúsili sme sa urobiť aj niečo viac. Posadiť za jeden stôl lídrov všetkých politických parlamentných strán. Upokojenie slovenskej spoločnosti však nesmie padať na jednotlivcoch alebo predsedoch politických strán, ktorí si šírenie zla a nenávisti zvolili dokonca za svoju politickú cestu. Čo sa týka teda aj tých výstupov spoločných, videli sme tu vystúpenie prezidentky s novozvoleným prezidentom. Všetci vyzerajú na upokojenie situácie. Dá sa povedať, že to je vec, na ktorej ste sa shodli, ak môžem tak naprieč, neviem. Naozaj je to pre nás veľmi emotívne. Stali sme pri Robertovi Ficovi, keď ho kriminalizovali, keď roky na ňo útočili. A stojíme pri ňom naďalej a budeme pri ňom vždy stáť, ale zároveň musíme vyzvať slovenskú spoločnosť, aby sa upokojila. Čo najostrejšie odsúdiť, čo sa stalo dneska v Handlovej, ale zároveň vyjadriť ťažké znechutenie nad tým, čo ste tu vy páchali posledné roky. Vy, liberálne médiá, politická opozícia. Akú nenávisť ste voči Robertovi Ficovi šírili. Šibenice ste mu stavali. Tá zlosť a ten hnev a tá nenávisť, to je dneska výsledok vašej činnosti. Progresívcov, celej opozície, liberálnych médií. A kvôli vašej nenávisti dneska bojuje o život.
Roky ste živili strašidelnú nenávisť. Ste spokojní? Ste? Pre SNS v tejto etape začína politická vojna. A ja verím, že to s Robertom Ficom zvládnem. Sedieť teraz len pro forma je úplne zbytočné. Dôležité je, aby Robert bol v poriadku, aby sme prišli so zákonmi, ktoré zmenia mediálne prostredie. A SNS, ak by si to Fico želal, tam v útorok pôjde. Ale jediný, kto môže taký stôl zvolať, je Robert Fico a nikto iný. A pokúsili sme sa urobiť aj niečo viac. Posadiť za jeden stôl lídrov všetkých politických parlamentných strán. Nehnevajte sa, chápem emócie, ktoré sú v národe, ale ani Smer, ani SNS po vražde Kuciaka túto ohodnosť nezneužívali. Jan Kuciak, Aktuality. Ja nadviažem na tému kolegyne Makarovej. Chcem sa spýtať na to, že aký teda zmysel mali tie obchody s tými hotelmi, keď prebehli 3 obchody celý čas a tie hotely prevádzkovala vaša spoločnosť a na konci stále máte na tie hotely vplyv, lebo ste konateľom z tých, teda ste predsedom predstavenstva v tých firmách a Prisport hotely je konečným vlastníkom váš právnik. Už to moc rozvádzate, ja vám to odpoviem veľmi jednoducho. A nemala nad tými hotelmi majetkovú kontrolu ani ja, ani moja spoločnosť. To není pravda. To je váš výmysel. Ja nehovorím majetkovú. Ale my sa bavíme, ale ešte raz, zákon hovorí o majetkovom prepojení, o majetkovej spriaznenosti. Ale ja sa nepýtam na zákon, ja sa pýtam na zmysel tých obchodov. A to, že ja som dneska niekde predstavom predstavenstva v spoločnosti, ktorá ale nepatrí mne, veď nie som ani prvý, ani posledný na svete, ktorý zastupuje nejaké zámery nejakého investora. Áno, ja len chcem počuť vysvetlenie, že aký zmysel mali tie 3 obchody, keď v konečnom dôsledku celý čas ste prevádzkovali ten hotel, alebo respektíve... Ale ja som ten hotel neprevádzkoval, vy klamete, to nie je pravda. Neprevádzkovala spoločnosť Hotel Holding, SRO? Ale ešte raz, to nie je moja spoločnosť. A nedostali ste za to pokutu, že nie to nebolo uvedené na ešte raz, hoteli nie je to moja spoločnosť. Vážený pán kolega, pozrite si obchodný register. Ale Hotel Holding máte 60%. Prosím? V spoločnosti Hotel Holding, ktorá tie hotely prevádzkovala, máte 60% spolu s pánom Dákom, ktorý má 40%. Ale Hotel Holding bol majiteľom pred 15 Nemajiteľom, rokmi. prevádzkovateľom hovorím. Ale veď ešte to je v poriadku, veď jedna vec je majiteľ a druhá vec je prevádzkovateľ. No, ale stále sa vraciam k tej otázke, že aký teda mali zmysel tie obchody, keď celý čas ste prevádzkovali tie hotely? Zmysel tých obchodov bol dostatočne jasne vysvetlený vyšetrovateľovi policajného zboru. Proste my sme sa rozhodli tie hotely predať a sme ich predali. A ich ďalšia história bola taká, aká bola. A že ja dodnes deň pomáham niekomu, kto tie hotely vlastní pri prevádzke, a to je úplne normálne. Veď aj banka, vážený pán kolega, zahraničná banka, ktorá má na Slovensku nejakú expozitúru a má tu slovenského konateľa. A čo je na tom niečo divné? A tá banka je zahraničná. Nie, ale vy ste minulý rok povedali, že pre váš hotel ste vybavovali dotácie na wellness. Ja som povedal, že pre môj hotel? Pre váš. Vy ste povedali náš, keď vás ocitujem. Bude sa to robiť na fázi, hej? Ešte aj tak ho naseknú hneď. A ďalšia vec je to, že toto bolo mimo dohody, toto mňa iba poškodzuje, toto, čo spraví. Tak poškodzuje, vieš, ja si myslím, že to nepoškodzuje. To veľmi poškodzuje. Ja si myslím, že nie, to už je, toto je jedno, lebo to sa nahralo sa toto, vieš, čo vidíš v médiách, to ty never tak. Lebo ďalšia vec je tá, že médiá povedia jedno, ale nepovedia druhé. Neviem, no rozhodni sa ty, vieš, títo vlci, dá sa povedať, to sú vlci, hej, a jednoducho, vieš, nikto teba nežiada oné a poviem ti otvorene, že za takú vec, ako si ty chcel spraviť, že zablokovať také auta, oné, tak to som počul, že by si musel dať 200-300 na ruku, hej, aby sa takéto ako vo filme spravilo. Takže toto je taká cena, skrátka, aká je, že sa tam muselo 20 pridať ešte. No ale s tým, že jednoducho za, ja neviem, 10% nákladov, vieš čo myslím? My sme sa nejak dohodli.
dohodli, ja som im tú dohodu povedal. Ale jednoducho oni si mysleli, že to bude jednoduchšie, vieš. Jedného zavrú, ale prídu ďalší, vieš, ďalšieho zavrú, prídu ďalší. O to tu teraz vôbec nejde. Vieš, lebo ja ti vravím, ja to nebudem... To nie je na programe dňa. Martin, my to nemôžeme do vojnového stavu potiahnuť, to ti vravím. Lebo potom... Mne sa nikto z nich nemusí vyhrážať, ani ty mne to nemusí vyhrážať. Oni sa ti nebudú vyhrážať, oni ťa seknú a hotovo. Ja ti to vysvetľujem, no, tak nech seknú jeho, je to oveľa jednoduchšie. Veď to viem, ale chápeš, oni budú mať ani kokot, je to zbytočné. Hej, chápeš, že o čom tu teraz hovorím, skrátka, chcú to pohoviť. Ja chcem dodržať slovo. No a robí ti to problém? Robí mi to problém. Počúvaj ma. To nie sú moje peniaze. Pochop jednu vec, to nie sú moje peniaze. No a potom, kedy sa aj sekú, tak skrátka tie peniaze dožívaš. Tie peniaze sú moje v tom zmysle, že proste ja ich mám alokované na voľačo. Rozumieš? Hej. A nebudú naivní, ako nie som v tom sám. Nikto nevie síce s kým rokujem, absolútne nikto nevie s kým rokujem, ale ja nie som sám. Opak je pravdou. Nás vtedajšiu vládu spájali s niečím, s čím sme nemali nič. Žižová odsúdená, Kočner nevidí. Tak si z toho urobte sami. Fuj. Jednoducho povedano, fuj našemu súdnictvu. Nič viacej. Deti nám zabijú a... Pán Kuciak, budete prvý, uprednostním vás pred pani Totovou. Pretože to, čo robíte, robíte veľkú nadprácu a ja som presvedčený o tom, že si vás niekto najal, že vás niekto za to platí. Neviem vám to dokázať, neviem vás... Lebo to nie je pravda. Ale viete, aj to, čo vy píšete, to tiež nie je pravda. A píšete klamstva. A keby ste si raz so mnou sadli, a zoberiem všetky tie články, ktoré mám rozobraté, a ukážem a počiarknem vám, kde klamete. Viete, prečo klamete? Lebo ste hlúpi a zle si spájate súvislosti, ale hlavne niekto vás naviguje. Ja viem, kto vás naviguje, pán Kuciak. Ešte raz, ja viem, kto vás naviguje. A na základe toho vyrástli niektorí politici, ktorí obsadili vysoké štátne funkcie. A minimálne Čaputová nemá žiadne morálne právo zvolávať okrúhly stôl. Myslím, že má. Ale môžete si byť istí, že začnem sa vám osobne, pán Kuciak, špeciálne venovať. A to je výhražka? Nie, prečo? No neviem, prečo to hovoríte. No lebo vám to hovorím, pokojne vám to hovorím, začnem sa venovať špeciálne. Vám, vašej osobe, vašej matke, vašmu osobe a vašim súrodencom. Viete, kto zaťahuje do takýchto sporov rodinu? Lebo prišlo k tomu, že toho kokota je chytiť, to je ako zajaca. Hej, to je ako zajaca naozaj. Hej, to je čistý zajac do piči, ktorý beha po hore. Hej, no a jednoducho... dáva si pozor. To je nie, že on si dáva pozor, on má oči v hlave vzadu, hej, a na boku. A on na všetko myslí. On nespraví z kancelárii krok, že by si niekoho zo sebou nezobral. A podobné veci. Deti bere zo sebou. Frajerku, ženu, toto, na nákupy takto chodí. On nechodí sám. Nikde ho nevidíš. Takže je to veľmi zložité tieto veci. Hej. A jednoducho, ak sa tam malo dačo aj pohnúť, tak sa muselo pohnúť, lebo už išli kadejaké indície po vonku. Karitare. Lebo tam stávali auta, pičoviny, to už zase my ideme. Hej. Tu som už ja zase vedel, nebudem s každou kokotinu za tebou utekať.